Na bratislavskom letišti býva popoludní kľud. Aj vo veži, odkiaľ riadia vzlety a pristávanie, oddychujú. No pre mnohých tu začína práve teraz zodpovedná práca. Mechanici pripravujú stroje a elektrikári kontrolujú rádiomajáky. A tu, v oblastnej ústredni, neustáva ruch ani na chvíľku. V prehľadnej mape má každé lietadlo určenú trať, výšku, rýchlosť a posádka je informovaná o všetkých podrobnostiach vplývajúcich na let. Sledujme lietadlo, ktoré štartuje z Košíc do Bratislavy. Je to linka 04. Bratislava Rádio, linka 04, ako počuješ? Linka 04, Bratislava Rádio, dobrý deň, počujem ťa silou 4 krát, prosím polohu a výšku, príjem. Bratislava Rádio, linka 04. Odštartoval z Košíc 16.50, o 16.59 minul Jasov, 1200 metrov, stúpam na 2100 metrov. Turpot. Linka 04, Bratislava Rádio, rozumiem. No keď vo výške 2500 metrov nastane súmrak, na zemi je už tma. Bratislava Veža, linka 04. Máš povolené klesať do 300 metrov sol, vietor máme z 300 stupňov 11, pohlása naprieč vetru dráhy 32. Bratislava Veža, linka 04, točím na finále dráhy 32. Páčil sa vám net? Tak teda dovidenia na tratiach aerolínii.